Sú za vraždu Krista vinní Židia? Za ukrižovanie Krista je zodpovedný v prvom rade židovský ľud a preto je vinný tým najťažším zločinom – vraždou samotného Boha. Takéto výroky žiaľ prisudzovali kresťania Židom od nepamäti. Nenávisť k Židom v kresťanských kruhoch sa v cirkvi objavuje naprieč históriou, či už sa jedná o katolícku církev alebo reformovanú cirkev. Pri takomto obviňovaní Židov je ale dôležité uvedomiť si, že Židia neboli jedinými zodpovednými za ukrižovanie Ježiša Krista. Boli to Rímania, ktorí ukrižovanie schválili, vykonali a ešte k tomu pridali aj sadistické mučenie. Príbeh ukrižovania nám teda zjavuje jednu dôležitú skutočnosť. Či to boli Židia alebo rímsky pohania, na smrti Krista sa podielali obaja. Takže ak niekto tvrdí, že za ukrižovanie Krista sú zodpovední Židia a to tomu dodnes dáva právo nenávidieť ich, nech si v prvom rade uvedomí, že jeho ako nežida a pohana v tomto prípade reprezentujú Rímania.